S takýmto cieľom tá spoločnosť vznikala. Bude to veľmi silný rok. Takáto výstavba sa už asi na Slovensku nezopakuje. Sme zodpovedný investor. Už to robíme ako Číňania. Toto je jednou z víziev dlhodobých. Ahojte všetci, vítajte pri ďalšej epizóde podcastu Buildspeak. Zdraví vás Ivka a hoci moje skvelé kolegyne Aťka a Mária dnes nemôžu byť s nami, ja verím, že si spolu užijeme skvelý čas nabitý množstvom zaujímavých informácií. Dnes nás čaká totiž téma, ktoré sme sa v našich podcastoch zatiaľ ešte nevenovali, a to je diaľničná infraštruktúra na Slovensku, jej rozvoj a perspektívy. No a aby sme sa o tom dozvedeli čo najviac, pozvali sme si hostia priamo z Národnej diaľničnej spoločnosti, ktorá zohráva kľúčovú úlohu vo výstavbe, realizácii a aj údržbe diaľnic a rýchlostných ciest, čo je pre našu krajinu životne dôležité. No a spoločnosť NDS sa s nami dnes podeli o to, čo všetko ich práca obnáša, akým projektom sa momentálne venujú. No a kým sa k tomu všetkému dostaneme, poďme si na úvod predstaviť nášho hostia, ktorý nám v mene NDS dnes prišiel, a je ním pani inžinierka Eva Valko. Vítajte u nás. Dobrý deň. Vedeli by ste sa prosím našim poslucháčom takto na úvod podcastu aj v krátkosti predstaviť? Jasne, veľmi rada. Je to ináč veľmi zaujímavé, že teda ste ma tak nazvali, že pani inžinierka Eva Valko, nie som na to úplne zvyknutá. Hneď mi to pridalo podľa mňa 20 rokov navyše. Ale v NDS-ke pracujem už 10 rokov, mám na starosti komunikáciu a sme taký spoločný tím, nielen komunikačný, ale aj marketingový, čiže viac sa snažíme tej bežnej laickej verejnosti, ale aj vašim študentom možno, že priblížiť činnosť NDS-ky, aby sa s ňou trošku viac zoznámili, či už cez tú výstavbu, ale aj zaujímavé projekty, ktoré realizujeme. Tak to sme veľmi radi, že práve vy ste dnes k nám mene v tej NDS-ky prišli. Určite budete aj tak pekne rozprávať v mene tých našim študentov, čiže to sme veľmi radi a ďakujem za predstavenie. No a ja verím, že dnešná epizóda bude zaujímavá, pretože ja osobne napríklad nepoznám človeka, ktorý by diaľnice a rýchlostné cesty nevyužíval. Bez nich by bol svet oveľa komplikovanejší a náročnejší, čiže mňa osobne veľmi zaujíma to, na akých projektoch vy konkrétne teraz pracujete a čo zaujímavé sa v životoch našich diaľnic momentálne deje, ale skôr ako sa k tomu tu dostaneme, tak ja ešte na taký úvod by som chcela obzrejmiť, že čo vlastne tá Národná diaľničná spoločnosť je a ak by ste vedeli povedať nejaké hlavné ciele alebo históriu NDS. Určite áno. Myslím, že sa dostaneme presne aj k tej časti, kde tá NDS-ka aktuálne pôsobí, lebo myslím si, že sme veľmi blízko aktuálne teraz Košiciam, keďže tu máme výstavbu hneď skoro za rohom. Ale poďme teda naspäť k vašej otázke. Pýtali ste sa na históriu. Pre nás ako pre NDS-ku je rok 2025 veľmi výnimočným, pretože práve v tomto roku si pripomíname 20. výročie spoločnosti. V podstate tá história NDS-ky sa začala písať vo februári v roku 2005. Bolo to v čase, kedy sa Slovenská republika pripravovala na zavedenie eura. Ešte sme tu nemali úplne tak rozvinutý automobilový priemysel, ako je to dnes. Dnes tu máme veľa automobiliek. Jedna vzniká aj teda v blízkosti Košic. Čiže v tomto období vznikala NDS-ka s jasným cieľom, a to pripraviť krajine veľmi kvalitnú infraštruktúru, ktorá bude spájať mestá, ktorá bude takou spoločnosťou, ktorá naozaj vybuduje kvalitné cesty a rozhýbe hospodárstvo. Ale samozrejme o tie cesty sa bude treba aj starať, čiže s takýmto cieľom tá spoločnosť vznikala. Vytvoriť firmu, ktorá bude budovať diaľnice, rýchlostné cesty, bude sa o ne starať a bude prinášať inovatívne riešenia. Takže toto je história. V podstate tie ciele sú stále naplňané a stále tá vízia je dodržiavaná, pretože keď sa tak ohliadneme do toho, s akým naozaj čistým stolom sme začínali v roku 2005, tak dnes má spoločnosť za sebou naozaj stovky kilometrov diaľnic, rýchlostných ciest, 12 tunelov už vybudovaných, prevádzkovaných. V podstate naozaj je kus roboty za nami. Dnes zamestnávame viac ako 2000 ľudí, ktorí samozrejme sa podieľajú na tejto činnosti. Bez nich by tá firma nebola tým, čím je. Takže za to im tiež patrí vďaka. A výzvy nás čakajú aj v roku 2025, pretože bude to veľmi silný rok na odovzdávanie zaujímavých diaľničných úsekov. Máme trojicu tunelov vo výstavbe, takže rovnako aj z hľadiska tej tunelovej infraštruktúry prinesieme motoristom veľmi zaujímavé riešenia. No a rovnako aj z hľadiska nejakej prípravy je
ten rok pre nás veľmi kľúčový a zaujímavý, pretože máme vo verejných obstarávaniach množstvo kilometrov na tej tepne diaľnice D3, ktorá spája Žilinu so severom Slovenska a pokračuje to ďalej až smerom na Poľsko. Takže ak si pozrieme tú históriu a s tým naozaj s akým zameraním NDSK vznikla, tak myslím si, že po 20 rokoch môžeme tú činnosť hodnotiť veľmi pozitívne a ďalší naozaj zaujímavý rok nás ešte čaká. Hlavne naozaj, ako ste hovorili, že tých 20 rokov prinieslo veľmi veľa tých projektov. Ja aj keď som sa pripravila na podcast a hľadala som si nejaké projekty, ktoré by bolo fajné vypichnúť, či sa už týka prípravy, výstavby alebo realizácie, tak naozaj som nevedela vypichnúť nič konkrétne, pretože tých projektov tam bolo naozaj že veľmi, veľmi veľa a každý jeden bol z môjho pohľadu veľmi zaujímavý, tak preto som túto, nazvem to povinnosť, nechala rovno na vás. A ak by ste vedeli vy povedať o nejakých konkrétnych projektoch, ktoré boli pre vás zaujímavé alebo niečím špecifické. Myslíte teda tie staršie, historickejšie alebo tie, ktoré nás čakajú? Kľudne možno napríklad z pohľadu výstavby alebo prípravy, ak sa dá. Tak určite vždy zaujímavým projektom sú tie, ktoré so sebou prinášajú tunel, pretože výstavbové projekty sú naozaj tie najzložitejšie, ktoré majú tunelovú stavbu, čiže tie asi by som možno, že vypichla ako tie také najhodnotnejšie možno, že lebo naozaj ten tunel je veľmi, veľmi náročné stavebné dielo. Ale ak sa aj pozrieme napríklad na stavbu Košickej R2, tá síce tunel neobsahuje, ale je to naozaj veľmi dôležitý úsek, pretože vytvorí juhovýchodný obchvat Košíc. V podstate bol to kľúčový projekt preto, aby na Slovensko sa podarilo prilákať veľmi dôležitého investora, to je Volvo. Čiže aj veľmi možno, že nenápadná cesta vie pre to hospodárstvo, pre to Slovensko a jeho hospodársky rast priniesť veľmi zaujímavé riešenia. Čiže ak teraz si to tak rozkľúčujeme, že prečo je ten rok 25 pre nás dôležitý, tak odovzdáme do užívania motoristom nielen teda Košickú R2, ale aj ďalšiu časť na tej južnej tepne medzi Zvolenom a Košicami, a to je R2 Krivaň-Mýtna. Myslím si, že ešte asi neexistuje na Slovensku človek, ktorý by túto stavbu nezhliadol, pretože to je naozaj niečo unikátne. Je to rýchlostná cesta, ktorá je tak vysoko budovaná s použitím rôznych technológií výstavby mostov, že to naozaj niečo neskutočné a máme veľa požiadaviek na exkurzie aj priamo z vysokoškolského prostredia, pretože aj ten stavebný priemysel sa nazdáva, že takáto výstavba sa už asi na Slovensku nezopakuje. Staviame mosty 3 rôznymi technológiami a naozaj tá jazda po R2 medzi Kriváňom a Mýtnou bude naozaj niečím unikátnym, ale unikátnym určite bude aj prejsť sa obchvatom Ružomberka, čiže diaľnicou medzi Hubovou a Ivachnovou, kde budujeme tunel Čebrať. No a potom nás samozrejme ešte čaká odovzdanie kľúčového spojenia 2 diaľnic, tej diaľnice D1 a D4, to je pri Bratislave, tam rozširujeme diaľnicu D1, tú pôvodnú pred Bratislavou a súčasťou tohto projektu je veľká križovatka a teda naozaj to spojenie D1 a D4, aby Bratislava bola zokruhovaná, aby sme v podstate ten tranzit, ktorý je enormný, je to naozaj 100 000 vozidiel, ktoré prichádzajú denne do hlavného mesta, tak pevne veríme, že práve týmto spojením sa ten tranzit odkloní a hlavné mesto bude trošku pohodlnejšie na jazdu. No a keď ste sa teda pýtali ešte možno, že na nejaké zaujímavé projekty tak historicky alebo tak trošku do starších rokov, tak nedá mi asi nespomenúť projekty, ktoré sú možno aj inovatívne v niečom, lebo stále sa držíme vlastne tej výstavby, ale my sme priniesli pár rokov dozadu riešenie inteligentných dopravných systémov, ktoré nám naozaj pomáhajú riadiť dopravu. Dnes sú takéto inteligentné dopravné systémy súčasťou diaľnice D1, úseku medzi Trnavou a Hornou Stredou, takisto za Bratislavou, obchvat bratislavský je takto riešený. Pomáha nám to hlavne v tom, že vieme dopravu veľmi efektívne a naozaj vďaka moderným systémom riadiť. Vieme vyhodnocovať dopravný prúd a vieme prispôsobiť jazdu
ostatných motoristov vďaka dopravnému značeniu, vďaka tomu, že znížime rýchlosť a upozorníme ich na to, že teda treba znížiť rýchlosť. Vieme ten dopravný prúd trošku zregulovať a nevznikajú kongestie, čiže nevznikajú zápchy. A toto sa naozaj darí vďaka dopravnému systému, ktorý je už bežnou praxou v nemeckých a švajčiarskych diaľniciach a podarilo sa nám ho aplikovať teda aj na slovenské cesty. Čiže to možno, že taký malý exkurs do tej prevádzkovej časti, aby sme sa teda stále len nevenovali tej výstavbe. No a samozrejme veľký príjm a dôraz kladieme aj na environmentálne hľadisko, pretože to je ruka v ruke, sme zodpovedný investor, ktorý samozrejme pozerá aj na životné prostredie a takto sa nám napríklad darí stavať zelené mosty, čiže nie je to možno, že projekt, ktorý má taký priamy dopad na toho motoristu, ale má priamy dopad na prírodu, na životné prostredie a na zachovanie migračných trás živočíchov, ktoré žijú v okolí výstavby a takto by sme im možno, že preťali tú ich životnú trasu, tak staviame ekodukty. Jeden naposledy sme takto dokončili v Lani na konci minulého roka. Je to ekodukt pri Svrčinovci. A samozrejme budeme pokračovať ďalej. Mňa zaujalo, keď ste hovorili o tej prevádzke tých diaľnic, že tam využívate tie inteligentné systémy, ale ja keď sa vrátim práve k tej výstavbe alebo k príprave, tak ja viem, že NDSK patrí k takým popredným lídrom práve v nejakých moderných technológiách. Tak viete povedať, aké moderné technológie vy využívate pri tej výstavbe? Ono samozrejme ten čas, ktorý plynie a za tých 20 rokov samozrejme aj Národná diaľničná spoločnosť ako investor nabrala rôzne skúsenosti a rôzne pohľady aj zo zahraničia, pretože tlak na to, aby boli diaľnice postavené kvalitne a zároveň čo možno aj najrýchlejšie a s ďalším faktorom, aby sme čo najmenej možno, že ovplyvňovali výstavbou okolitý svet, tak ten je určite veľký a ten samozrejme, že z roka na rok stúpa. A tak ako sa samozrejme technológie hýbu v čase, tak aj stavebné firmy sa tomu prispôsobujú a vedia priniesť naozaj v skutku zaujímavé stavebné riešenia. My sme stále ten investor, čiže dohliadame a vyberáme si v verejnom obstarávaní zhotoviteľov, ktorí na toto vedia reflektovať, ktorí vedia priniesť moderné, inovatívne, efektívne riešenia, ktoré šetria čas, ale nie len samozrejme pri výstavbe, ale aj pri trebárs opravách mostov, pretože tie sú síce v prevádzke, nebudujeme nové, keď teda ideme opravovať, ale rovnako sa tam pozerá na to, ako vieme opravu urobiť rýchlejšie, aby sme čo najmenej obmedzovali dopravu. Viete tam využívať napríklad aj nejaké detekcie? Detekcie myslíte konkrétne v čom? Nejaké chyby, keď sú napríklad že pod vozovkou, že sa nemusí ničiť tá vozovka, ale viete nejakú inovatívnou technológiou zistiť, čo sa pod tým povrchom nachádza. Určite áno, určite na to samozrejme sa myslí, že keď sa teda prístupuje k nejakej oprave, tak sa určite najskôr skúma to, do akej miery vieme ešte využiť tie veci, ktoré tam sú, do akej miery je to poškodenie už tak havaríne alebo tak zlé, aby to bolo potrebné naozaj na novo vymeniť. Ale ak sa ešte vrátim teda k výstavbe, tak mali sme, myslím, že pár rokov dozadu, a neviem, či to nebolo náhodou aj ocenené, to dielo ako stavba roka. Bolo to v blízkosti križovatky Triblavína, to je opäť úsek pred Bratislavou, kde sa budoval nový most a ten čas, dokedy vlastne sme potrebovali most vybudovať na reálne živej diaľnici D1, čiže nezatvárala sa diaľnica, ale most sa stával naozaj v tesnej blízkosti prevádzkovanej diaľnice, tak priniesol zhotoviteľ riešenie, myslím, že to bolo zo Švajčiarska, kedy sa most postavil mimo stavby a potom sa vlastne priniesla celá konštrukcia, ktorá sa zasunula do diaľnice. Bolo to behom niekoľkých hodín. Takže to, čo niekedy čítame v tých komentároch, že prečo to nevieme urobiť ako Číňania, tak už to robíme ako Číňania. Takže toto bolo jedno z riešení, kde sme vedeli, že potrebujeme naozaj veľmi rýchle stavebné riešenie, aby čo najmenej obmedzovalo dopravu, aby sme boli hotoví za niekoľko hodín a to sa nám aj podarilo. Čiže tie inovatívne riešenia vieme prinášať a myslím si, že možno, že aj študenti, ktorí nás teda počúvajú, by boli veľmi prekvapení
tým, ako tá firma vie fungovať. Ja som tiež prekvapená tú NDS-ku, ako tak poznám, čiže aj pre mňa to je veľmi zaujímavé teraz počúvať práve o tých projektoch, ktoré spomínate. A ja keď sa ešte vrátim k tej histórii tej NDS-ky, tak v roku 2021 NDS-ka podpisovala také memorandum o spolupráci s viacerými technickými univerzitami. Jednou z nich bola Technická univerzita v Košiciach. A tu som sa chcela spýtať, že ako vlastne takáto spolupráca sa prejavuje v praxi, čo to pre našich študentov, dajme tomu, vie priniesť. Určite podpísané memorandum s najlepšími univerzitami a samozrejme jednou z nich je aj tá vaša, bola veľmi dobrá vec pre obidve strany. Národnej diaľničnej spoločnosti to ponúklo možnosti spolupracovať nielen vlastne s tou študentskou obcou, ale aj s vašimi profesormi, pretože rôzne štúdie a rôzne projekty realizujeme v takom rozmere, že potrebujeme vedieť ten pohľad, ako by napríklad niektoré veci vedeli fungovať a ten rozmer tej vypracovanej štúdie nám vie dať vysokoškolská pôda. Zároveň študentom sme takto otvorili dvere formou rôznych praxí a tej priamej účasti spoznať NDS-ku, možno že ako budúceho zamestnávateľa. Čiže myslím si, že to memorandum je výhodná spolupráca pre obidve strany a hlavne vďaka tomu, že naozaj tá spolupráca je intenzívnejšia. Máme niekoľko, myslím, že môžeme to rátať naozaj na desiatky projektov, kde nám vysokoškolskí profesori a naozaj tí odborníci dávajú svoj pohľad na projekty, ktoré plánujeme do budúcnosti a zároveň študenti sú takto účastní potom tej činnosti. Z pohľadu tých našich študentov, ak by boli nejakí takí študenti veľmi zanietení, lebo tá vysoká škola vlastne ich podporuje aj práve v tej praxi už počas štúdia, je nejaký druh takej praxe, ktorú vedia si u vás uplatniť, že to vedia vlastne previazať už počas toho štúdia? Áno, pretože ponúkame študentskú prax a v podstate vysokoškolskí študenti sa vedia prihlásiť na študentskú prax, pretože my im tým pádom dáme priestor vyskúšať si možno, že aj softverové systémy, s ktorými tu prichádzajú do kontaktu, tak si vyskúšať priamo už v praxi. Takže rozhodne, ak majú takýto záujem, my budeme len veľmi radi a môžeme ich len odporúčiť napísať na mailovú adresu zamestnanie@ndsas.sk a moji kolegovia z HR budú nadšení tým, že môžeme v našich radoch privítať študenta práve na študentskej praxi. No ja dúfam, že to podnetí naozaj veľa študentov teraz, keď už vedia aj akou formou sa tam vedia pripojiť k vám. Myslím si, že to skúsenosť, ktorú im tu prinesie, je naozaj veľmi veľká. Práve aj z toho pohľadu, že jedna vec je pre študenta určite, keď tie veci počuje a učí sa ich v rámci nejakých predmetov na akademickej pôde, ale niečo úplne iné je potom prísť do tej praxe a vidieť, ako to aj reálne funguje. Čiže preto som veľmi rada, že aj vaša firma potvrdzuje to, že takéto prepojenie už počas tej školy je veľmi dôležité a sa teším, že tí naši študenti sa k vám vedia pripojiť. A viete aj povedať, že aká je vaša skúsenosť s takýmito absolventmi? Skúsenosti naše sú v podstate zatiaľ veľmi dobré. Ako vidíme, že naozaj to podhubie vedomostné je naozaj veľmi kvalitné, veľmi silné. Možno, že potrebujú študenti popracovať len na nejakých komunikačných a prezentačných schopnostiach, ale zase to im presne dáva takúto príležitosť aj takáto šibentská prax, že prídu trošku viac do kontaktu s tým pracovným prostredím, vybudujú si možno, že pracovné návyky, spoznajú viacej už to budúce pracovné prostredie, načerpajú kontakt s budúcim zamestnávateľom. Čiže tie vedomosti sú na veľmi dobrej úrovni aj z vašej univerzity a myslím si, že taká úplná čerešnička je naozaj, keď budú účastníkmi študentskej praxe a vedia si ešte tie komunikačné zručnosti a naozaj možno, že nejaké takéto operatívne, analytické myslenie ešte viacej znásobiť práve účasťou na takejto praxi. Ak sa ešte teda trošku povenujeme tým študentom, tak viete ešte našim študentom načrtnúť, že aké konkrétne nejaké technické zručnosti alebo dajme tomu kľudne aj soft skills sú u vás pri tom výbere tých uchádzačov kľúčové, na ktoré vlastne by sa mali možno že viac alebo menej zamerať? Určite by to mala byť kombinácia aj tých technických zručností, aj
tých soft skillových, určite medzi tie technické zručnosti, medzi kľúčové patrí analytické myslenie a schopnosť pracovať so softvermi, ktoré sa u nás využívajú ako AutoCAD alebo GIS. Čiže toto je v podstate jednou z tých podmienok na technické zručnosti. No a čo sa týka tých soft skillových, tak určite, tak ako som hovorila, mať schopnosť komunikácie, prezentácie, mať schopnosť a chuť pracovať v tíme, byť veľmi proaktívny a proaktívne pristupovať k riešeniam. A určite veľmi dôležitou je chuť učiť sa. A to myslím, že platí pre všetko, nielen že pre stavebníctvo. A ja pozerám, že už sme aj presiahli taký trošku čas, čiže ja sa spýtam už možno len takú jednu otázku na záver. Keď sa vrátim k tej Národnej diaľničnej spoločnosti, tak viete povedať, že s akými najväčšími výzvami sa teraz momentálne NDS stretáva v oblasti výstavby diaľnic a infraštruktúry? No určite najväčšou výzvou, ktorú teda vypichnem aj kvôli teda času, je digitalizácia a modernizácia. To je určite výzva, ktorá je samozrejme u nás prítomná dlhodobo a potrebujeme zapracovať naozaj moderné digitálne prvky aj do starostlivosti o diaľnice, do toho, aby boli diaľnice ešte bezpečnejšie, plynulejšie, aby sme prinášali motoristom ešte modernejšie riešenia, takže toto je jednou z víziev dlhodobých. Ďakujeme veľmi pekne aj za také rady, ktoré ste posunuli tým našim študentom. A ja by som teda, ak môžem, prešla k takej, nazvime to neformálnejšej časti nášho podcastu, a to je takáto naša stavbárska príľuba. Vyťahnete si nejakú otázku, skúste ju prečítať a vyjadriť sa k nej. Ako najkrajšiu spomienku máš na štúdium na vysokej škole? No, tak myslím si, že nebudeme zachádzať do úplných konkrétností, ale tak samozrejme, najkrajšia spomienka je asi podľa mňa na to, keď som tú vysokú školu ukončila, takže ono to prinieslo so sebou niekoľko pozitív. Je to, a myslím si, že jedný z tých parametrov je samozrejme to, že ten vysokoškolský život nám prináša aj nejakú ľahkosť do života. Stále je to ešte miesto, kde sa stretávame s novými ľuďmi, s novými priateľmi, s novým prostredím, ale naozaj ten pocit toho splneného cieľa, ktorý som si ja osobne dala, teda dokončiť vysokú školu a potom si nájsť uplatnenie na trhu práce, bol to naozaj pre mňa taký ten splnený puntík v mojom živote, tak pevne verím, že aj vašim študentom sa bude dariť úspešne dokončovať štúdium a že ich privítame aj v našich radoch a že možno, že s niekým z nich alebo či už to bude žena alebo muž, sa stretneme v NDSK a budú naši kolegovia alebo kolegyne. Budem sa na to veľmi tešiť a ďakujeme naozaj za pozvanie. Som veľmi rada, že sme mohli takto činnosť našej spoločnosti približiť v vašom podcaste. Ďakujeme. My ešte dávame na záver podcastu väčšinou hostový priestor povedať nejaký odkaz našim študentom na záver. Myslím, že toto bolo veľmi pekne a vecne povedané, tak my ďakujeme tiež veľmi pekne, že ste si našli čas a som veľmi rada teda, že ste sa u nás zastavili a viem, že vy veľmi ste blízko tým študentom aj čo sa týka nejakých dní otvorených dverí a tak ďalej. Sme rovnako účastní aj na Profesia Days, takže toto je, myslím si, že tiež parketa, kam možno, že vaši študenti zavítajú, ale pokojne sme otvorení akékoľvek príležitosti na kontakt, čiže či už nám napíšu aj e-mailovo, sme na všetkých sociálnych sieťach, takže keď využijú aj takúto komunikáciu, vieme sa s nimi spojiť a vieme im ponúknuť samozrejme či už študentskú prax alebo nejaké ďalšie informácie. Na konci dňa veľmi často sa u nás stretávame aj s ponukou exkurzií, takže ak bude záujem aj o tento formát, aj pozrieť niektorú zo stavieb alebo z pracovísk priamo na vlastné oči, tak budeme len veľmi radi. Tak my ešte raz ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem, Maja. Majte sa pekne. Ak sa ti dnešná epizóda páčila a zaujala ťa, tak s Národnou diaľničnou spoločnosťou budeš mať možnosť aj osobne porozprávať, a to na dni otvorených dverí, ktoré sa bude konať už čoskoro, a to 19. marca od 9. hodiny u nás na stavebnej fakulte. Okrem firiem z praxe ťa čaká aj množstvo ďalšieho a viac info nájdeš na našej stránke v sekcii Oznamy. BIM Asociácia Slovensko v spolupráci so stavebnou fakultou TUKE pozýva študentov a učiteľov na už 10. ročník odborného podujatia BIM for Free. My sa na teba tešíme už zajtra 12.3. so začiatkom o 11.00, tak to nezmeškaj. No a teraz pozor, oznám pre všetkých študentov, ktorí sa radi učia niečo nové. Aliancia Ulysses prichádza s aktuálne vypísanými ponukami jazykových kurzov. Zoznam všetkých ponúkaných kurzov aj s termínom prihlášky nájdeš na univerzitnej stránke alebo taktiež na stránke Ulysses v sekcii Academic Offer. A my sa počujeme znova o týždeň. Ahoj!